Čaute, čaute, vítam vás u môjho prvého videjka. Dneska si dáme interview a pôjdem navštíviť žiakov strednej odbornej školy v Trenčíne. Radšej nebudem menovať, ale poďte s nami, ideme ich opozrieť. Čo je, sráči? Tu do prvého študenta ideme vyspovedať. Majstre, kontrolné otázočky ti dám. Jako hodnotíš túto situáciu pred maturitou? Máme 2 týždne do maturít, písomných, podotýkam písomných. A ako toho hodnotíš takto? Je to v ryti. Čo by si nám povedal, ako sa pripravuješ na tieto maturity písomné? Spánkom. Takže asi toľko od tohto žiaka. Ešte sa ťa spýtam, ako to vidíš odborne? Dáš to, či nedáš? Uvidíme. To poriadne, trošku choď ďalej, ďalej choď, nech to pekne vidieť. Takže máme tu ďalšieho študenta v kapucni. Majstre, kontrolnú otázočku mám na teba. Idú maturity. Čo by si nám ku tomu povedal? Nič. A ako sa pripravuješ? O 2 týždne to tu máš, písomné maturity. Nič. Takže hovoríš, že nič. Takže ideš akože čistý priestrel za 5? Áno. Tak tento nebol moc akože toto výrečný. 2 hours later. Tak ostal tu posledný študent. Ostatní zdrhli en head. Neviem, či sa ma nalakali alebo čo. Tak ideme za ním. Tak si krátko po hodine slovenského jazyka, čo si sa dozvedel ešte na poslednú chvíľu k maturitám? No, v podstate len to, čo som si už dávno myslel, že bude to. Tak čo napríklad takého? Čo máš také nové ako, neviem, oslovu si sa niečo pýtal? Čo prosím? Oslovu či sa niečo pýtal? Na sloh? No, samozrejme, že som sa pýtal na sloh. A čo také, pomôže ti to k maturitám, či ani nie? No ako pýtal som sa, či tam ako, jak sa vlastne budú dávať tie témy a tak, že jednoducho. Ja si myslím, že mi to pomôže ako docela. A čo také, jak sa cítiš takto ešte, ako posledná otázočka, jak to vidíš, tie maturity, spravíš to alebo nie? No tak podľa mňa to spravím, na koľko percentov už neviem, ale ako... No hlavne je sa to nezlaknúť proste. Tak ďakujem ti za odpovede a popravím ti ešte veľa šťastia k maturitám. Tak to je dneska všetko dnešného interviu. A hádam, keď budú nejaké zhliadnutia, nejaké lajky. Hlavne zabudnite dať like, odber a naschledanou u ďalšieho interviu.